a Dark Zelda The Legends of Zelda. Dobre som povedal? Dobre si povedal. Dobre som povedal. Však uvidíme, či si dobre povedal, ešte sa spýtame na to. To je také... Dobre povedal, že to je dobre povedal. Vyblišťané, blink, ťažký. Počkaj, myslíš tie kamienky, alebo tie vyšívky? Celkovo také zlato, kamienkoidné, ako, vieš, je tam vidíte nádych noblesná. Ale vyzerá to naozaj veľmi pekne. A zblízka ešte lepšie. Fakt, veľmi pekné detaily, krásne urobené. A tebe to ako dlho trvalo? Sama si to robila, povedz nejaké také infošky okolo toho. Tak robila som to sama, tradične. Pomáhala mi mama, hlavne so šiacím strojom. No a trvalo to asi 3 mesiace. 3 mesiace. Fíha. Šiješ aj na objednávku, alebo obleky a tak? Aha. Ja mám otázku. Toto si nerobila kvôli tomu cosplayu? Prosím vás, tam je obrovská náušnica, ale vyzerá to fakt super. A tie vlasy, tie sú všetky tvoje? Okrem týchto. Fakt? Tak sa to ja nemôžem... Tak aspoň budete vedieť, no. Preto to hovoríme. Budú fotky. A povedz mi ešte, tieto časti, tie sú malované. Dobre som to vytipovala? To si všetko ručne robila sama? To som maľovala som to farbami na textil. Fantastické, veľmi pekné. Aj tu zbraň sama. Super. Celý cosplay úplne perfektne urobený, ručne, malovaný, vyšívaný, doplňaný rôznymi kamienkami a detailami. Jediné, čo je navyše, sú tie vlasy a vyzerajú fakt dôveryhodne. Fakt krásny kostým, naozaj veľmi pekné. Ďakujeme slečne Lyle. Tak, dobre. A je postavičke Dark Zelda.